Určite ste už na Volant TV videli video, kde sa s mojim kamarátom Benom zamýšľame nad tým, či Škoda Favorit je už investičným autom a či vôbec niekedy bude. No popravde došli sme k veľmi zaujímavému záveru, tak si to pozrite. V hlavnej úlohe bola čierna Škoda Favorit, ktorá mala slúžiť ako ďalší Benov projekt na dlhé zimné korona večery. Malo to byť auto, ktoré si chcel zreštaurovať naozaj do puntíku. No a nakoniec je ale všetko inak, pretože ten čierny Favorit, ktorý ste v tomto videu videli, bol nakoniec nahradený týmto bielým krásavcom. No ak vás zaujíma, čo sa stalo a prečo k tomu došlo, tak nasledujte ďalej. No a my už sedíme na palube Škody Favorit. Vedľa mňa sedí Ben, ktorého som spomínal, ktorého ste už videli. A vezieme sa v tejto novej bielej Favoritke, samozrejme bielej v úvodzovkách. Prvá otázka je, že čo sa stalo s čiernym Favoritom Blackline, ktorého sme videli v minulom videu? Čo sa stalo? Ja som ho daroval jednej rodine, ktorá prišla auto. Mm-hmm. A daroval som to auto z toho dôvodu aj. A mne by sa to už osobne neoplatilo zrekonštruovať. Mm. Stalo by to strašne veľa peňazí a času. Takže si to dal radšej niekomu, kto to ešte využije? Áno, aspoň na tých pár mesiacov do obchodu im to bude stačiť. A to STK-čky to využijú a potom to zrecyklujú. To si dal preč a toto, v čom sedíme, je čo vlastne? Tento Favorit, to je z roku 1990, je v oveľa lepšom stave ako ten Blackline. To už na pohľad, aj ten interiér je úplne inde. Áno, ani tá palubovka nie je popraskaná. Čiže 90 znamená, že to je pred facelift? Áno. Ešte jeden z prvých kusov v zásade. Áno, áno. Oni sa vyrábali od roku 87 do 91. Tieto. Potom bol facelift? Áno, áno. To prišiel v roku 91. Tento Favorit som náhodne našiel na internete za veľmi dobrú cenu. Ale bol tam jeden zádrhel, motor bol pokazený. Aha. Ale aj tak som ho kúpil, lebo videl som, že to auto je v dobrom stave. Ešte malo aj originál poťahy, ale tie poťahy už boli také, že radšej som ich dal preč. Hej, a toto, na čom sedíme, sú pôvodné sedadla. Áno, áno, to ešte od novoty boli poťahy na tomto aute, takže tieto sedačky sú ako nové. No a vymenil som motor, za to môžem ďakovať Paťovi Chmelanovi. On spravil veľmi dobre tento motor. Pekne ho zrepasoval, ide bez problémov odtedy, ale ešte ho zabieham. Áno. Karoséria je o dosť lepšie ako na Blackline bolo. Zadné lemy bude treba vyvariť, ale to je nič s porovnávim, čo bolo na Blackline. Predné blatníky bude treba spraviť, ale to je všetko. Ale si mi hovoríš, že dokonca blatníky ani nebudeš opravovať, lebo... Som našiel na internete v tejto istej farbe za veľmi dobrú cenu. Aj o pár dní potom pôjdem a rovno namontujem. Čiže kus za kus vymeníš a vybavené, hej? Blackline bol samozrejme Blackline od slova Black ako čierne. Áno, tie sedáčky boli veľmi pekné v tom Blackline. Áno, to boli, to áno, to je jediná vec. Ale ten interiér bol taký kadejaký a toto je ešte pôvodný a na moje veľké počudovanie, on nie je vôbec skrútený, lebo práve tie Favoritky pred faceliftom, tie prvé, áno, sa ľúbili hneď po prvom lete takto skrútiť. A tuto, že nič. Normálne, že pekné. Toto muselo byť garážované, alebo aspoň niekde pod nejakou striežkou, kde na tom nesvietilo slnko v lete. Takže je to vidno na tej palubovke, že je v dosť dobrom stave. Tak a toto je úplne, že výbava sociál paket, ale totálny sociál paket, lebo ty tu nemáš ešte ani otáčkomer. Nie, nie. To tie prvé modely mali hodinky na miesto otáčkomeru. Ale pamätám si, že ako voliteľné príslušenstvo to bolo, lebo susedia si kúpili nový Favorit, nemali to a potom tak špekulovali, že by ste ešte tak doplatili a nakoniec sa tam aj dali. Ale síce tam mám hodiny, ale mám tu otáčkomer taký digitálny. Je to v strede, celkom dobre mi to aj baterku meria. Aha. Takže od mi to nechýba, ale aj som radšej, že sú tam hodiny, lebo ja sa furt bojím, že niekam meškám. A že celý interiér je v takej dohnedá farbe. Je to originál takáto. Originál takáto. Áno, môj dedo mal takýto interiér, si pamätám. Lebo na pohľad je to celkom príjemné, lepšie ak šedíme more, áno, toto je celkom pekné. A jedna úplná, že brutalita je tu v tomto aute nainštalovaná, svetoznámej značky. A to je autorádio. Áno. A to je autorádio značky... Ferrari. Fú. A teraz rozmýšľam, či to akože je originál. Ne, není určite. Ale určite z tej doby, lebo aj tak vyzerá, aj tak ladí. Ďalší plán s týmto autom teda, že vyvariť tie blatníky, vymeniť... A jazdiť. Jazdiť. Na každodenné vozenie toto chcem. Takže zase máš konečne auto, ktoré nevyžaduje nejakú extra údržbu. Teda generálka motora, nerátame pri tomto, ale... Ale mám pokoj. Nestalo to tak veľa peňazí a oplatí sa to. Je taká ironia osudu, že zrovna dnes prší, takže takto slabo odhlučnené auto ešte najviac je teraz trápené tým dažďom, čiže nielen motor tu hučí, ale ešte aj od podvozku. A aj sa nezahmlívajú okna, na moje podívanie. Ja som čakal, že tu bude celé zahmlené všetko, lebo prvýkrát idem vytáčiť s týmto autom. A sranda je, že aj keď sme otvorili ten kufor, tak vlastne to čalunenie je tam, že nula. No, že nič. Jednoduché. Hej.
naozaj, že low cost, jak sa patrí. Vždy, keď robím nejakú takúto kvázi domácu vec, ako je Škoda Favorit, predtým Škoda 120, tak sú to extrémne náročné témy, pretože veľa ľudí sa na toto nepozerá tým takým pragmatickým pohľadom, ale pozerá sa skrz tie spomienky a skrz to, ako si oni pamätajú to auto a aké to bolo super. Mohli by sme sa o tom baviť, koľko chceme, ale aj ten Favorit sme v zásade uzavreli nejakým spôsobom, že je to o nostalgii hlavne. Áno, presne tak. A niektorí ľudia budú na to spomínať aj vďaka tomu, že Favorit bol skutočne prelomovým autom pre automobilku Škoda. Že zrazu sme tu mali moderné auto, ktoré už teda malo aj predný náhon, motor vpredu, už to aj kúrilo. Aj tie jazdné vlastnosti boli veľmi dobré na tú dobu a hlavne na ten šibeničný termín. Oni v zásade museli vyvinúť toto auto za plus minus 2 roky, no, myslím. Veď za ďalšie bolo, že maximum náhradných dielov alebo komponentov muselo pochádzať z Československa. Vo finále to možné nebolo, ale ten tvár, ako sme spomínali aj vo videu s tým prvým Favoritom čiernym, jednoducho je ovplyvnený tým, čo všetko sa dalo a nedalo vyrobiť. Bohužiaľ, áno, museli veľmi aj improvizovať. Keď to Bertone kreslil, tak on v zásade dal na začiatku aj užšie svetlá predne, alebo vtedy už napríklad Uno malo ďaleko, ďaleko užšie. A myslím, že tie paraboly sú tam aj z 120, teda správne 742. Môžem povedať, že toto svieti lepšie ako niektoré moderné autá. Favorit bol predstavený v roku 87 na veľtrhu v Brne a tam naozaj enormné množstvo ľudí sa zišlo, aby si pozrelo Favorit naživo. Od roku 88 už, alebo od konca roka 88 už to dostávali prví súkromníci k dispozícii. Toto auto bolo známe tým a vo vtedajšie časy, že sa čakali obrovské, obrovské poradovníky a rady. A spomínal si, že v 91. prišiel facelift a vyrábalo sa až do roku 95, keď Favorit nahradila Felicia. A treba povedať, že Felicia nebolo nič iné ako trošku faceliftnutý Favorit, lepšia, krajšia karoséria, ale inak to bolo to isté. V ponuke bolo niekoľko karosárskych verzií. Najčastejšia, najznámejšia samozrejme tento 5-dverový hatchback. Potom tu bol kombi, ktorý sa nazýval Formán. Potom myslím, tu bola aj verzia tá dodávka. A pick-up bol. To, čo sa nedostalo do sériovej výroby, to, čo je veľká škoda, tak myslím, že si spomínal coupé aj v minulom videu, čo bolo celkom zaujímavé. A sedan. Sedan, ten bol ale zase veľmi škaredý. Vychádzal z tej požiadavky, aby bolo čo najmenej dielov potrebných na ďalšiu nejakú úpravu. No. Presne to isté, čo aj v dnešných časoch napríklad Renault praktikuje veľmi často. Stália, tak to bolo Clio s kufrom. No. A ešte je jedna verzia, ktorá je veľmi špeciálna a keď sa to podarí, tak by som vám ju strašne rád predstavil aj na Volant TV. A to je verzia Cabrio, ktorú robil kto? MTX, Metalex. Koľko kusov vzniklo? Približne 200 kusov. Čiže je to dosť veľká rarita, dá sa povedať. Ja som na ceste ešte nevidel. Ja na život tiež neviem, že existujú a už som v kontakte s jedným človekom, čo jednu má, tak držte palce, snáď sa to podarí. A keď sme spomínali ten motor, ktorý tu je, tak ten opäť prešiel priamo z tých starých Škodoviek sem, ale jeden rozdiel bol, že už jazdil na bezolovnatý benzín, lebo už vtedajšie prvé predpisy, čo sa týka ekológie, vyžadovali v západnej Európe, alebo teda v západnom svete, aby tie auta jazdili napríklad na bezolovnatý benzín a hlavne s katalyzátorom. A toto všetko museli konštruktori v rámci toho veľmi ukrutne krátkeho obdobia spraviť, aby to auto malo akú takú šancu sa presadiť aj mimo Československa. A ono to bolo aj prvé auto od Škodovky, ktoré možno začali ľudia brať tak vážnejšie. I keď na druhú stranu, ak by sme dali do porovnania Favorit 190 a zoberme si nejakú západnú konkurenciu typu Fiat Uno, to asi sa najviac tomuto podobá. On sa vyrábal od 8.3 do 9.5, čiže zhruba v tom istom období. Ale Uno bolo naozaj inde, hlavne po tom facelifte, keď prišlo silnejšie motory. Úplne inak to auto jazdilo, mám to ešte v čerstvej pamäti. To, čo by som porovnával s Favoritom, tak bol zase o dekádu starší Fiat a to bolo Ritmo. Mal som tiež na Volant TV, tak si to môžete pozrieť. To bolo auto, ktoré bolo podobné práve Favoritu v mnohých iných ohľadoch. Aj to napríklad ako jazdilo. Ale treba zase opäť povedať, že to Ritmo predsa len o ten kuštík bolo inde. Tie ceny Favoritov stále rastú, za posledné obdobie naozaj narastli. Ak chcete vedieť presne o koľko aj s grafom, tak si pozrite to predchádzajúce video. Na našich cestách je stále registrovaných okolo 10 000 Favoritov. Takže asi taký rýchly koniec nebude, ešte stále ich je dosť, ale podľa mňa už tie najhoršie kusy sú už dávno v minulosti a už ostávajú len také tie pekné kusy, čo sú v garáži. Je veľmi ťažké nájsť
ročník 87, to je že skoro nemožné, a 88 tý už tiež málo. Pár ľudí mi písalo, posielalo fotky, keď sme dali to prvé video von, tak som zvedavý, kto mi pošle zase dnes. A neby tej korony, tak už dávno natáčam tie favority, tie zachovalé pekné. A na tomto aute som si ešte všimol tie kolesa, ktoré tu máš. Áno, to sú originál favoritiacké kolesa. A dokonca je tam aj tak vyrazené, no, že tá vyrazené, ono je to vyliaté s tým, je tam Škoda favorit. Dali si námahu, to tam ešte vyrazí, sa to nové čudovo. A mi sa ten dizajn páči, samozrejme tu je taký smiešný rozmer, že koľko? 13? Áno, 13 sú to. No. Ale celkom dobre držia. A to vrská palubovka, to je na každom inom favorite. No a vymenili sme si miesta. Na prvé také metre za volantom favoritu po strašidelne dlhej dobe. Ja už si ani nepamätám, keď to naposledy bolo. A hneď, keď to tak... Ujo, stoj s kamionom, lebo tuto sa... Prosím. No, stoj, lebo tuto sa bojíme. A hneď také porovnanie s tými modernými autami, tak zistí, že to sa porovnávať veľmi nedá. Ten ultra tenučký volant, to sú skôr také 70. roky. Ale posled je veľmi dobrý. Posled je celkom fajn. Tie sedadla v tom Blackline boli lepšie. Áno. Ale čo hneď som si všimol je, že ten motor jak pekne ide, že má pekný zvuk. V tom Blackline, to už, keď si počul tú reťaz, to, áno, jak to tam chrastilo. Prevodovka je taká, že nie je to úplne zlé. Lepšie ako na niektorých francúzskych autách. No to nechcel povedať tak, ale asi áno. Keď to porovnáva s mojou 307 CC, tak áno. Môžu si podať ruky minimálne. No. Opúšťame zónu s esičkami, tak môžem trošku pridať. Pozerám 2,5, 3, zaradne 4. A veľké plus samozrejme bolo to, že už vo favorite štandardne bola 5-stupňová prevodovka. Naozaj toto je jedno z najhoršie odlučených aut, aké poznám. Ten motor tu strašidelne moc zvučí. A to isté bolo aj v zásade vo Felici, tam nebola zmena. Tá podstatná zmena došla až s Fabiou. Čiže táto krátka skúsenosť ma iba utvrdzuje v tom, že auto to bolo dobré a naozaj obrovský rozdiel voči tomu, čo predtým bolo, lebo mám ešte v čerstvej pamäti 120, ktoré som šoforoval, 105-ky a naposledy Rapidu Gardečku. Tak toto je naozaj, že India. Ale zase také sme sa bavili, že treba si zložiť ružové okuliare. Tak poďme. Akcelerácia. Mechanicky je to príjemné, naozaj musím aj tú prevodovku pochváliť, že teraz keď sme sa rozbiehali z tej križovatky, tak celkom dobre tam padajú tie rýchlostné stupne. No a určite som zvedavý aj na váš názor na toto auto, či skutočne je to len o tej nostalgii. A ako sa pozeráte na favorit vy, napíšte mi dolu do diskusie, rád si to prečítam. My sme urobili aj zo pár krásnych fotiek tohto auta, lebo mi sa páči, v akom je stave. Tak, jak si ty hovoril, že ono to nie je úplne dokonalá, taká kráľovná krásy, ale má takú patinu na sebe. Mne sa tá patina strašne páči. Takže z tohto pohľadu je to zaujímavé auto a veľmi som rád, že aj v takom dobrom stave je nakoniec. Že už si sa pustil do toho motora, nemusíš tu riešiť, že máš diery v podlahe, ak na Blackline. Tak si pozrite aj tie fotky na Instagrame, Volant TV, tam nejakú šupnem. A samozrejme ďalšie informácie, ďalšie fotografie nájdete aj v článku na Volant TV. Link uvádzam dolu do popisu. No a my už ideme 5,90, to myslím, že stačí v tomto aute. Musím sa ti priznať, ja chodím s týmto autom aj po diaľnici. Aj po diaľnici? Áno, bez problémov. To bez problémov by som tak dal do vodzovek asi, ale viem si to predstaviť. Vám ďakujem veľmi pekne za pozretie tohto videa až sem a tebe ďakujem za účasť. Ďakujem za pozornosť. A môžem už teraz prezradiť, že my máme ešte jedno video v talóne, takže, ktoré spolu momentálne natáčame, takže s tebou sa nevidíme naposledy. Určite nie. Takže pri ďalšom videu, čaute. Čaute.